Konferencia je priestorom, kde si ľudia vymieňajú svoje najlepšie skúsenosti, kde majú možnosť diskutovať, ale tento ročník je naozaj osobitne dôležitý preto, lebo prvýkrát v histórii slovenského športu sa nám podarilo pozvať na konferenciu a naše pozvanie aj prijali zástupcovia politických strán, ktoré kandidujú v parlamentných voľbách. A pre nás je to obrovský záväzok v tom, aby sme im vedeli presne komunikovať, čo šport znamená pre túto krajinu, prečo hovoríme o tom, že to je verejný záujem, že už to dávno nie sú iba olympijské medaily, prípadne zábava, ale má to ekonomické dopady, má to zdravotné, sociálne, hovoríme aj o športe seniorov. Takže šport znamená ďaleko viac, ako sme si doteraz možno tie minulé roky uvedomovali. Našou úlohou a zodpovednosťou je použiť správny slovník, správny jazyk na to, aby všetci pochopili, nielen politici, všetci naozaj, že slovenský šport má mať svoje miesto v krajine a aby prostredníctvom zástupcov politických strán sa nám podarilo presadzovať potom tie zmeny, aby bežní občania tieto aspekty, ktoré vyplývajú zo športu, zachytili. To najdôležitejšie posolstvo je práve to, že šport je významnou súčasťou spoločnosti a chceli sme aj touto konferenciou dať najavo, že o tento atribút stojíme a chceme, aby to spoločnosť takto vnímala. Môže byť lepší príklad toho, že naozaj formou, cestou spolupráce sa dokážu spraviť aj výsledky. Takže toto ja si veľmi oceňujem, že nielen veľké, malé zväzy, ale naozaj športové hnutie sa dokázalo zjednotiť, používa jeden slovník. My si vieme interne vydiskutovať otázky, na ktorých sa nezhodujeme, to je úplne prirodzené a normálne, ale vieme aj predstúpiť pred verejnosť s tým, že máme zásadné stanoviska už odkomunikované, máme ich, ako by som povedal, potvrdené našou členskou základňou a môžeme si za nimi potom aj stáť. My sme hlavne chceli deklarovať, že spájať sa je aj na Slovensku možné, že slovenská športová obec aj cez množstvo názorových rozdielov sa zjednotila a vlastne chce postupovať spoločne pri tom, aby sme dokázali získať lepšie podmienky pre celý slovenský šport. Začnite si všímať šport vo svojom okolí, začnete ho vnímať ako aktivitu, ktorá vám vie priniesť množstvo benefitov. Tešte sa samozrejme z úspechu našich športovcov, lebo to je tá najväčšia odmena, ale dajme športu to miesto v spoločnosti, ktorému naozaj patrí a to dokážeme zase iba spoločne.